To čo tu máš zase za bordel? A smrad tu máš? Od jogurtu. Od jogurtu. Joj, ale tíško, no, ordinácia mi ide. Vieš, ak ťažko to ide dole? Vieš, ak ťažko toto ide dole? By si vedel, keby si niekedy umyl tie riady. Na chvíľku môžem aj ja pozerať, nie? No. Ale nie, pán nemá na to čas. Pán hrá videohry. Koľkokrát som ti hovorila, že pred školou si máš urobiť posteľ, pozri. Zdvihnem. A dvere sa zatvárajú, kúrime, šetríme. Položím, zdvihnem, položím. No ruky mi odpadli? No neodpadli, vidíš? Šetríme. Ty si to zajtra spravíš. Žiadna telka. Na týždeň. Papuče. Papuče, kto bude nosiť? Chápeme sa? Koleník je v telke. Miši, poď sa pozrieť. Je taký pekný chlapec. Ja tu pozerám, neprepínaj mi to, Peťo. Daj to späť. Hanka, ty kam zase ideš? No, pozri, Hani. Pozri, aké to má Táňa pekne upratané. Teraz si došla zvonku. Zima. To ideš takto oblečená? Preboha, oblek tebe je tam zima? Čo som urobila zle? Obidve som vás rovnako vychovala. Zas ti trčia kríže. Zapravo si to tielko, ti prechladnú ladviny a nebudeš mať deti. Pozri, ako to tu má krásne. Videla si to svoje? Videla? A ja chcem byť babkou. Keby tam bomba vybuchla. Aj v tej Sýrii to majú lepšie teraz ako ty v izbe. S kým ideš von? Kam ideš? Kedy sa vrátiš? Ozveš sa mi? V domácnosti nikto nič nerobí. Nie sme vodárne, šetríme. Len ja, aby som tu celý deň upratovala. Došla návšteva, šup, upratať, obliecť, otvor okno. Jedna ponožka. To už si jednu ponožku nemohol zobrať. A ideme. A budeš dneska sa socializovať a žiaden telefón. Vieš, čo je toto? Toto je práčka. Ťa zoberiem a na chodbe sa zhasína. Gombíky na práčke. Na umývanie. Daj si čapicu a daj si šál a dáš si rukavice. Toto čo je? To už si nemohol dojesť? To už si nemohol dojesť naozaj, vážne. Miška, šetríme. Vstávať, ja ti už žiadnu ospravedlninku písať nebudem. Oriešky. Oriešky. Rozumeno? Áno. A dnešná mládež. Dobre sú na hlavu, dobre sú na mozog, ale to by si ty nevedel. Celý deň tu len upratujem. Lebo nasraté máš v tej hlave. Jak to povedala triedna. A to ona nenadáva. Ako taká slúžka. A smeti vynes. A prosím ťa, ukážeš mi, ako poslať ten e-mail?